Takže poďte si teraz predstaviť ďalší Rady 204. Málo nostalgia. Starou starosť sa mohli dnes povoziť v dolnej časti nášho depa. To nejaká mozgoľčí. Konstrukcia. Toto. Maďarského párneho rušňa, kde ste v roku 1880. Jeho maximálna rýchlosť bola 90 km za hodinu. Šlo o vydarený tým rýchlikového rušňa. Maďarsku sa tieto rušne vyhľadali do roku a niektoré boli v prevádzke až 50 rokov. Maďarské železnice mali stále až 204 kusov rýchlo rušňa. Na základe maďarských výkresov, že Krutvík sa nám prázdni. Vidíme si tie vykúsne viacu. Chcem povedať, že o 12. najbližšie o 15. o 15. o 16. dve červené motoráky môžu vás odvieť do nákladnej časti. Ten papagáj zoznačený 47.013 prevádzkovateľ klub železničných historických vozidiel Poprad. Marný Rušeň, prezývka papagáj, ktorý ako nám sa dostane na točku, si myslím, že vás jednoznačne pozdraví. Marný Rušeň, zoznačený. Ešte raz 477.013. Výnimočne hneď z niekoľkých technických dôvodov patrí nevore skupine párnych rušňov, ktoré majú už 3 párne stroje. Centrová akcia na pánu bola pôvodne určená pre rýchlu, prímačku aj diaľkovú dopravu a v rokoch do školy raňajcí v rušňovom depe. Ďakujem veľmi pekne. Prevádzkovateľ, môžeme naozaj túto mašinku používať v posledných rokoch takmer každú rušňu parádu. A pak je takú paru vyskúšť. Rušňa bol v Depe, Hariska, pri Košiciach. Párne rušne nazývané aj dvojka alebo štvorková vznikali rekonstrukciou pôvodnej rady rýchlikov lokomotív vyrobených pre rakúske štátne dráhy. Vo svojej dobe patrili tieto lokomotívy k najpárna mašinka. Škoda, že sa takéto nevyrábajú a nedosahujú rýchlosť ako Siemens Vectro. Bolo by to určite impozantnejšie, aj keď vo svete automobilizmu sa retro dizajn už opäť vracia. Možno, že sa takýto dizajn vráti aj na kolejnice. Takže dovolím si povedať, vítajte v Košiciach. Poďme, poďme všetci. Najrychlejší barvný rušeň. 160 km za hodinu. Párna lokomotíva s označením 498.104. Spolu s tendrom 935.2284. Naozaj majestátna konštrukcia. Prevádzkovateľ klub železničných historických, pardon, Albatros klub Bratislava. Najrýchlejší a ale vôbec viac ako 160 km za hodinu. Krátkosti najrýchlejšie, najťažší párny rušeň v dejinách československých dráh vyrobili